Základňa pripravená, otvorená, stroj naštartovaný, tak si počkáme úplne všetkých členov na štartovacej čiare a uvidíme, či nám budú atakovať to najlepšie, čo sme tu zatiaľ videli. Voderacký čas 14:88. Odštartované majú. Základňa vyšla veľmi dobre, už aj Bčka. Velikánsky prestrek na ľavej strane, ale celkom to bolo také neskoro dobehnuté, neviem prečo. Pravá strana 15:19, to bol rýchlejší terč a ľavý terč bude výsledný 16:45. Takže Scenohrad čas, ktorý budeme zapisovať za prvý pokus, má hodnotu 16:45.